No. Zle som zreternoval vlastne trikrát, takže... Returny mi to vlastne pokašľali, tie sedeli. Tam ti ušiel ten zápas? Tak je to... Ešte aj v tiebreaku som mal nejaké šance, ale... Ale... Som to nevyužil, mal som 4-2. Nedotiahol som ten prvý set do konca a v druhom sete som... Bol som tak menej sústredený trošku, som mal pocit. On zahral fakt zoprka veľmi dobre, takže... Takže to nevyšlo. Čo bol ako super nepríjemný? Čo ti bol najväčšie problémy? Hral pomerne rýchlo, dobre serval. Keď mu padol prvý servis, tak bolo to ťažké a hral taký... Hral proste agresívne, no. Keď som ho nahral, tak väčšinou išiel do toho. Zabrkám mu to tam padlo, tak som nevedel ako. Takže tak. Poznal si ho?